Zdravit, poděkovat vám, že jste přišli na tuto jistě zajímavou, ale především potřebnou konferenci. Protože jestli něco naší době chybí, tak je to ohleduplnost a větší vůle po dialogu. A to nejde v těch celospolečenských nebo těch makrospolečenských měřících, ale i uvnitř rodin, uvnitř korporací, společností, uvnitř možná naší univerzity. Pokládám za velice potřebný váš studijní obor transkulturní komunikace a jsem velice rád, že katedra kulturních a náboženských studií připravuje akreditaci navazujícího studia, protože to je oblast velice potřebná pro současnost. Já sám jsem hudebník a myslím si, že v podstatě také procházím takovým dialogem kultur, protože třeba příští měsíc otevírám koncertní síň na Tajvanu, kde se postavily nové varhany a vlastně tam přichází člověk úplně s jinou kulturou. Je pro mě hrozně zajímavé, jak tamní publikum, ale to se týká i Číny, Japonska, přijímá zcela odlišnou kulturu. A včera večer jsem se díval, protože byla nějaká reklama, že bude pojato téma Andreje Babiše v Reportérech na České televizi, tak jsem se schválně díval, že mě to zajímalo. Pan Babiš minulý týden byl tady a byť s ním bytostně nemohu souhlasit ve většině věcí, tak mě třeba imponuje takovou cílevědomostí a tou schopností vidět dál, dokázat predikovat další kroky. Ale na tom pořadu byla ještě zajímavá další reportáž, která se týkala tzv. Českých center. Ministerstvo zahraničí má ve většině zemí, kde máme ambasády, česká centra, která podporují kulturu. A tam hovořil bývalý ředitel českých center, že teď je taková krize, ministerstvo nechce dál financovat česká centra. A on říkal, jak je to krátkozraké, protože právě umění může otevírat dveře tam, kde se zdá, že ten dialog možný nebude. A já to vidím sám ve své profesi a myslím si, že pak i to téma vaší konference zahranice kultur nebo dialog kultur je daleko širší. Kultura samozřejmě v sobě zajímá umění, ale i ty další celospolečenské otázky. Tak já vám přeju, aby se vám dnešní konference zdařila. Budu se snažit tady s vámi pobít, alespoň tu první přednášku, jak jste viděli, program pedagogických dnů obsahuje každý den až 20 různých konferencí, přednášek, seminářů. Tak jsem samozřejmě slíbil, že se zastavím na těch dalších. Tak asi poté hodně budu muset odejít, ale přeju vám, aby se vám dnešní jednání konference zdařila a hodně úspěchů. Děkuji. Nápad a téma konference je daný publikací, která vyšla loni a kterou samozřejmě vy skoro všichni prakticky naspaměť znáte. Tady našeho významného kolegy a učence Františka Burdy. A my jsme to vyřešili tedy tak, že jsme požádali dva autory nebo dvě osobnosti, aby si tu knihu přečetli a nějak námi okomentovali. Tím prvním hostem je docent Vlado Juhás, který působí v Košicích na tamní teologické fakultě a mimo jiný je taky autorem knihy o německém teologovi Štochovi, který se zabýval poetikou a zabýval se výkladem teologie na základě tradičního evropského, ale i moderního evropského sakrálního umění. A ten jeho příspěvek právě pro nás důležitý, že to je, řekněme, úplně odlišná perspektiva, ale on teďka nebude mluvit úplně ve smyslu nějaký ty dogmatický nebo fundamentální teologie, ale spíš to budou takové reflexe, jakým způsobem, k čemu vlastně ta Františková knížka inspirovala, nebo co mu přijde jako by třeba zajímavý a nosný. A tímto ho tady mezi námi vítám, tady soustředně poslouchá. A nejprve teda bude ta jeho přednáška, pak bude jenom takový velmi krásný prostor na bodové dotazy, ale pokud byste chtěli něco prodiskutovat víc z toho, co zazní, tak si to prosím vás zapište nebo zapamatujte a pak se k tomu můžeme vrátit v té diskuzi, která bude následovat po té druhé přednášce, kterou jak víte, bude mít pro nás spisovatel Tomáš Meško. Takže já tady vítám a budu máš slovo. Ďakujem pekne aj za
za privítanie, za slovo, ďakujem pekne za tú neformálnosť, s ktorou sa vždy ako Slovák stretávam tu v českom prostredí, pretože toto je pre nás dosť prekvapivé, veľmi milo prekvapivé, vždy keď, neviem, či je tu nejaký Slovák. Já se ještě rovnou zeptám, nemusíme to překládat. První test transkulturality je, že zvládnete přednášku ve slovenštině. Jo. Já jsem to vzpomínal, když jsem to raz byl na začátku, pár rokov dozadu, že jsem cestoval s jednou mamou a malým děvčatkou v lietadle a do Prahy a děvčatku začalo být zlé, bolela hlava, tak som sa spýtal toho dievčatka, ktoré malo asi 8-10 rokov, sa pýtam, že boli ťa hlava, teda po slovensky, vediac, ale že sú to Česi, leteli sme do Prahy, pýtam sa, boli ťa hlava, dám ti žuvačku pri pristávaní, boli niekedy hlava, však? Boli ťa hlava, dám ti žuvačku, a ona sa pozerala na mňa a vraví, yes. Takže som trošku neistiel, ale práve sme to hovorili, že ako bola inteligentná táto dievčatko, že porozumela, ale odpovedala na angličtine. Ja ešte neviem, to skúšala z hodera. A z obieda. A to bolo z toho... Teď sme boli na obiede a tady s kolegou Bohmou a prehrnul sa číšník a řekl v angličtine pro pána. Takže ste mladšia generácia. My sme tu ešte federálne ľudia v prvých hlaviciach, vy už nie, ale v každom prípade samozrejme Slovák, to je kolega v Banskej Bystrice však, v každom prípade teda my Slováci čítame veľa v češtine, preto možno, že máme menej problémov, pretože vychádza veľa literatúry v češtine, ktorá už potom nie je potrebné prekladať do slovenčiny, takže mnoho vecí v podstate aj naši studenti čítajú v češtine, takže sme zbehli v tomto jazyku. Ďakujem pekne teda za tú neformálnu atmosféru, s ktorou sa vždy ako stretnem, to je vždy môj ako milý dojem a milá skúsenosť, aj s tým, ako ste napísali na prezentačné mená Vlado, hej, čo by sa na Slovensku nestalo, stálo by tam Vladimír. V každom prípade, hej, tak v akademickom prostredí by tam bolo Vladimír. A to je milé, mi to pripomenulo v obdobie zmečiarizmu, čo vy nepoznáte, neviem, či poznáte meno Vladimír Mečiar. A to si v súvisí v tých 90. rokoch sa teda stalo to, že keďže to meno zaznievalo často a nie veľmi v pozitívnych konotáciách, tak všetci Vladimírovia sme sa sťahovali do mena Vlado. A každý sa odtiahol od mena Vladimír. A tak sa dokonca stalo, ja som z košickej diecezy, som kňazom, že keď sme mali svoje primičné obrázky, možno viete, čo to je, také uvádzacie obrázky, keď kňaza vysvetia, tak som tam nemal napísané Vladimír Juhás, ale Vlado Juhás. Až také dopady to malo na nás, úplne podvedome, že nikto, každý Vladimír sa odtiahol od svojej podoby mena Vladimír a stiahol sa do podoby Vlado a tak mi to pripomenulo u nás 90. roky. V každom prípade je to prejav neformalizmu, na ktorý my teda Slováci trošku sme formálnejší, takže ak to cítite z nás, tak sa nehnevajte, ale tak to je. Chcem teda predstaviť najprv vždy v strete akéhokoľvek na kontextu náboženského alebo rozmýšľania náboženského, teologického. Vždy si uvedomím, a vy ste trošku práve v tom priestore teológie, náboženstva, religionistiky, povedzme, tak vždy v tom priestore, keď sa stretne to slovenské a české prostredie, tak vždy si uvedomím, že to české prostredie teologické, náboženské je vždy veľmi silno reflexívne. Na druhej strane naše slovenské prostredie teologicko-náboženské je oveľa viac citové, prejavené citom. Takže vždy si uvedomím v tej spolupráci aj s vašimi učiteľmi a s mojimi kolegami, že
keď sa dostávam do vašich textov, povedzme aj do tejto knihy, Františka Budu, ale nie len, akýchkoľvek textov a prezentácie čohokoľvek, čo je teologické, náboženské, je oveľa viac reflexívnejšie. Reflexívnejšie, oveľa viac intelektuálnejšie. Teda teológia ako reflexia, viera ako reflexia. Na Slovensku zase viera ako skúsenosť, viera ako prejavený cit, viera ako akýsi presah človeka, ale silno citový. Tu zase v Čechách ako presah človeka, ale silno intelektuálny, reflexívny. Čo je pre mňa podnetné, veľmi doplňujúce a veľmi inšpirujúce. To je asi tak to človek zažíva, keď sa stretne muž a žena. A zažíva teda práve to doplnenie protistrany, celistvé, telesno-duchovné. Tak čo si pre mňa vždy také veľmi obohatením, keď prídem tu k vám a spolupracujem s vami, ako s českou stranou, s českými kolegami, tak pre mňa je to vždy ako keby doplnenie toho nášho citového. Ja si to teda uvedomujem, aj som si uvedomil na jednom stretnutí na Slovensku, kde boli kolegovia z českých filozofických škôl. Bol tam jeden môj kolega ako teológ a téma bola ukončenie ľudského života, teda dobrovoľné. A vtedy som si uvedomil, že ako je to vystúpenie českých tých filozofov presne zarámcované terminologicky a veľmi čestne. Všetko, čo definovali, čo odôvodnili, veľmi čestne intelektuálne. A naopak, keď tá slovenský teológ pracoval s pojmami, ktoré ako keby lietali v metafyzickom prostredí, ale nezachytené, a nemali v sebe práve tú intelektuálnu českosť v Česku, tak práve tí českí kolegovia ho v tomto napadli. A mu povedali, že opakujete tu vaše katolické mantry, ale my im nerozumieme. Toto povedali, hej. Som si uvedomil, že ako sa musí slovenský teológ, ktorý niekedy lieta v citových, nepresne zadefinovaných termínoch, ako sa musí trošku presnejšie zadefinovať. Takže bolo to veľmi zaujímavé. Chcem teda trošku sa hlbiť do tejto knihy Františka Burdu a musím povedať, že práve v tej knihe som pocítil to, tú čestnú čestnosť, intelektuálnu čestnosť, keď niekedy také typické svojou formou nemecké vety na 3-4 riadky 80% cudzích slov, čítal som ju so slovníkom cudzích slov, ale na druhej strane, keď som si analyzoval tú vetu, tak mala svoju logiku, logičnosť, postupnosť a čestnosť intelektuálnu. Takže už samotná predmluva tejto knihy nás pováza do témy knihy, a to je dnešná spoločnosť v Európe, ktorá sa už nebude formovať ako výsledok boja dvoch ideológií, ktoré sú bežne pravicovo-ľavicové, alebo konzervatívci a liberáli, ale že sa bude rodiť z dohody týchto dvoch polov, z komplementarity týchto dvoch. K tomu sa však teda vyžadujú kultúrne predpoklady, a síce komunikácie, vzájomné komunikácie týchto dvoch, vzájomné poznanie. A práve k tomu je potrebný tento medzikultúrny dialog, transkultúrny, ktorý chce nájsť niečo, čo stojí nad kultúrami, niečo, čo je spoločné a čo dokáže nájsť, keď hovoríme o spoločnom menovateľovi, tak ak tu máme akési kultúry, tak som to pochopil ja, niečo, čo je akýmsi nadmenovateľom, nepoviem podmenovateľom, nad, čo je transcendentné, čo každá kultúra spoločne uzná, a vedia sa nad týmto bodom, ako si stretnúť.
tak to som pochopil ako ten bod trans, ktorý musí byť spoločný v každej kultúre. Je zaujímavé, neviem, akoľko ste tú knihu čítali, ja v podstate ju budem komentovať, takže ak ste ju čítali, budete poznať ten môj komentár. To, čo spomína František Burda, že ľudský rod vlastne skoro 99% svojej časovej existencie úplne od svojich nejakých prapôčatkov, odkedy jestvuje, asi milión rokov, bol uzavretý vždy do hraníc kmeňa alebo národa a nikdy z týchto hraníc nevystupoval. Tam sa povedzme ten kmeň definoval, teda v kmeni sa pohyboval, alebo v etnickom nejakom priestore, v etnickej hranici, a nikdy z týchto hraníc nevystupoval, vždy tam bol a takto sa chápal. Táto ľudská výmena teda sa diela iba v rámci kmeňa alebo národa a je to jednoduchá veta ako keby, ale človek si neuvedomí, že je to tak naozaj. A že tento kmeň, prepáčte, túto hranicu sa pokúsil, tvrdí František Burda, sa pokúsil prekonať až judaizmus, ísť za hranicu vlastného etníka, za hranicu vlastného kmeňa, ale hovorí František, že zastavil sa ale na hranici vlastného etnika, že predsa sa len zastavil a ostal veľmi silno etnický, ale myslím si, že v starozákonných spisoch sú aj knihy, ktoré práve že bojujú a chcú prijať už tento univerzalizmus. A povedzme kniha Jonáš však, ktorá chce ako keby prejsť za hranice vlastných hraníc, keď toto rozprávanie z knihy proroka Jonáša chce práve ukázať, že ten Boh, povedzme El Adonai, akokoľvek ho nazveme, že je Bohom všetkých a nie iba jedného, teda už tam je tá myšlienka tých rabínov, ako si zakomponovaná, že Boh nie je Bohom iba nášho etnika, ale miluje všetko, čo sa volá človek, čo je z tohto rodu. Ale tento presah z vlastného etnika kmeňa najviac preukázalo kresťanstvo, ktoré radikálne chce preraziť túto hranicu a chce vyjsť von. Preto poznáme však to z Pavlových listov, už nie ani Žida, ani Gréka, už nie ani slobodného, ani otroka, už nie ani chudobného, ani bohatého, v tom zmysle teda nejakých cechovaní, že kresťanstvo chce preraziť tieto hranice a dať nejakého spoločného nadmenovateľa. Zaujímavý je možno príbeh z Evanjelia, ktorý uvádza František o Samaritánovi, neviem, nakoľko ho poznáte, hej, o milostrnom Samaritánovi, je to asi príbeh všeobecne nejaký sociálne známy, taký čítakový príbeh, ktorý asi poznáte, hej, o milostrnom Samaritánovi, teda o tom, ktorý cudzinec upadol do rúk zbojníkov a prechádzajú okolo neho židovskí kňazi, ale obídu ho, až potom prichádza Samaritán, ktorý bol z iného kmeňa, ako títo kňazi idúci do Jeruzalema z iného kmeňa židov a pomôže mu. A teda je to tam zaujímavé, že ako teda prejazí tieto hranice, ten prepadnutý bol asi cudzinec, teda kde sú hranice, tí dvaja boli Židia, teda z jedného kmeňa, Júdu, a ten, ktorý išiel pomôcť, bol Samaritán, teda Ježiš sa pýta, aké sú teda hranice medzi týmito ľuďmi, majú byť kmeňové možno nie, pretože predsa len ten prepadnutý bol cudzinec a pýta si pomoc, majú byť etnické,
asi tiež nie. Tak aké to majú byť hranice, tak nakoniec, čo spája týchto všetkých, ktorí sa v tomto podobenstve objavujú, spája ich asi človečenstvo, k tomu chce priviesť Kristus poslucháčov. Spája ich čosi iné ako etnikum, ako kmeňovosť, ako národnosť, teda, ale spája ich asi rozpoloženie človeka, rozpoloženie toho, ktorý bol prepadnutý, rozpoloženie človeka a jeho človečenstvo. A to ľudí spája, teda kto je blížny človek človekovi na akej báze, na báze etnika, na báze čoho. Tak tento príbeh chce ukázať, že poďme von z kmeňových hraníc, poďme von z etnických hraníc a to, čo ľudí spája, to je človečenstvo. Celá kniha Františka Burdu je teda vždy ako keby refrénom tejto knihy vždy je opakovanie otázky, čo je to kultúra a čo je to človek. Čo je to kultúra a čo je to človek. Aké modely komunikácie už sú, boli medzi ľuďmi, či sa ukázali ako dobré, ako tie, ktoré dokázali spojiť, alebo či sa ukázali ako tie, ktoré nedokázali spojiť ľudí. František spomína, že povedzme, technika dokázala zblížiť, by som v zmysle ľudí, ale nie úplne, lebo my sami zakusujeme však, že technika dokázala anulovať geografické hranice, vzdialenostné, ale nepriniesla ľudskú blízkosť. Teda technika priblížila vecne človeka k človekovi, ale človeka s človekom nedokázala spojiť. Skutočne ľudsky spojiť. Ako teda spojiť človeka s človekom? To je teda opakujúca sa otázka tejto knihy. Hej, na základe čoho? Ak nie etnikum, ak nie kmeňovosť. Na základe čoho? Čo to musí byť? To niečo, čo presahuje ľudské možnosti, čo transcenduje ľudské možnosti, nejaká transkultúra, ktorá nesie v sebe čosi, čo presahuje ostatné kultúry, ide ponad všetky limity etnika, náboženstva. Teda asi to nie je multikulturalizmus, asi to nie je interkulturalizmus, asi to nie je crosskulturalizmus, hovorí autor knihy, aj keď nepopiera ani jedno z nich ako potrebu toho inter, trans, multi, teda nie trans, ale multi, inter, alebo cross, ale hovorí, že tieto všetky inter, multi, že sú ako keby iba poukladania vedľa seba, ale vždy sa jedno etnikum ukáže ako to, ktoré chce byť výslovne silnejšie a chce stiahnuť pod seba tie ostatné kultúry. Niekedy sa multikulturalizmus ukáže ako poukladanie kultúr vedľa seba iba, ale bez komunikácie a tak sa vytvárajú ako keby kultúrne, etnické alebo náboženské, akékoľvek getá, že poukladať kultúry vedľa seba to nestačí, lebo oni sa potom voči sebe vymedzujú, iba vedľa seba poukladané, vymedzujú každý v tom vedľa seba, byť vedľa seba, hľadá svoju vlastnú identitu, chce byť silnejší a práve v tom hľadaní identity a poukladaní vedľa seba zistia, že rastie medzi nimi napätie, ešte väčšie ako bolo predtým. A teda obyčajné poukladanie vedľa seba a byť vedľa seba nestačí, ale asi je potom niečo potrebné nájsť, čo všetky presahuje, je nad nimi a teda je ten nejaký trans, menovateľ, nadmenovateľ. Teda tá transkultúra asi musí byť niečo, čo spojí človeka s človekom na základe iných kritérií, ako sme povedali, etnických, náboženských. A tak autor ponúka dve cesty, a
to je sociokultúrna a tá metafyzická. Sociokultúrna, ako by chcela nájsť predsa len niečo medzi kultúrami, čo ich dokáže spojiť. A tá metafyzická práve hľadá niečo, čo by dokázala uznať každá kultúra ako niečo trans, čo ju presahuje a to by ju mohlo spojiť. Poďme teraz trošku k otázke človeka. Povedal som, že sa striedajú vždy dve otázky, čo je to kultúra a čo je to človek. František Burda vychádza predovšetkým z kresťanskej antropológie, keď sa pýta na otázku, čo je to človek, lebo ak chápeme kultúru, musíme chápať aj, čo je to človek v nej, ako kultúra chápe človeka. Autor hovorí, že človek je ten, ktorý je a zároveň sa stáva, ktorý je a zároveň sa stáva. Teda byť človekom nie je iba danosť, ale byť človekom je aj úloha, aj stávať sa, aj byť, aj stávať sa. A mňa, keď som to čítal, mi napadlo, že niektoré kruhy možno príliš, povedzme na Slovensku, možno mi to potvrdíte, Peter, katolícke, by ste možno veľmi nesúhlasili s týmto stávaním sa, že človek je stávajúci sa, pretože práve v otázke, to čo na Slovensku je niekedy veľmi, veľmi silná téma, to je téma abortov, keď sa väčšinou proklamuje skôr táto statická antropológia človečenstva, teda že človek je človekom od počatia, nie je stávajúcim sa, ale je človekom a možno táto antropológia sa bojí práve tohto stávania sa, aby sa to nezneužilo ako keby kvôli tomu, že ten človek, keď má 40 rokov, nie je to isté ako keď má 4 mesiace. To znamená, keď má 4 mesiace, môže prestať byť, máme na to právo. Tak skôr povedzme, ja mám takú skúsenosť zo Slovenska, keď som sa stretol, že skôr túto podobu ako keby antropologického vyjadrenia, čo je to človek skôr, tú stávajúcu sa skôr odmietajú. Skôr tú statickú, teda že je. Hej. Čo je samozrejme pravda. Hej. František hovorí teda, že človek je a stáva sa, toto je jeho danosť a toto je jeho úloha, stávať sa. Ale myslím si, že v každom prípade, ak je povieme stávať sa, to nie je výslovne ontologická výpoveď, ale možno skôr pedagogická výpoveď, možno ako v Biblii, hej. Biblická antropológia je skôr často taká pedagogická, nie ontologická. Biblia nepozná nejakú výslovne ako ontológiu, samozrejme. Vráťme sa teda k otázke, ako sa môže spojiť človek s človekom, kultúra s kultúrou, ako môžu žiť vedľa seba, v rámci akej jednoty, v rámci čoho, čo je spoločné. František hovorí, že stojíme na prahu možno nového vzťahovania národov, hej, teda názor, ktorý ste isto počuli, to, čo sa udialo v Európe pred 1500 rokmi, niekoľko storočí teda sa dialo, možno, že sa to udeje opäť, kde sa opäť človek pocitieme na nového človeka, zrazu, nie, stojíte v metre, pozrite sa vedľa seba a vidíte nového človeka, novú tvár. A teraz ako sa zachovať? Čo nám umožní žiť vedľa seba, bez napätí? Ak kmeňovosť, národnosť, kultúra nie sú dostatočné, teda, ako som povedal, zdá sa, že bude to ľudskosť. Ľudskosť transcenduje všetky limity a teda samotná kultúra musí byť presiahnutá. Nemôže byť kultúra akoby tým horným kritériom pre bytia vedľa seba.
ale čo je to vlastne kultúra, pýta sa opäť autor knihy. Je to adaptačná stratégia, hovorí František Burda, čiže je to prispôsobenie sa človeka prostrediu, kde si sa zloží a učí sa tam byť a žiť, a toto vytvára kultúru. Tak som to pochopil. Adaptační prispôsobenie sa človeka prostrediu. V rámci tej kultúry prebiehajú rôzne procesy. Jeden z posledných procesov podľa autora knihy je proces mimézy, teda mechanizmus obetného baránka, ktorý poznáte, hej? Poznáte, hej? Vidím, čo smejete, takže... Začali na vás kutku, že? Boli vydali ako obetný baránov. Hej, teda tento proces, ktorý hovorí František, že je to proces opakujúci sa so železnou pravidelnosťou v kultúrach, však to znamená, že ľudia žijú vedľa seba, až začínajú z toho bytia vedľa seba, nie sú len pekné veci, ale aj napäté, začínajú byť napätia a teda hľadá sa niekto, kto by tieto napätia zhltol do seba, však a teda nájde sa ten, zdá sa vždy najslabší člen tej kultúry, ktorý pokuháva, na ktorú sa to dá zhodiť, ak to poviem tak celkom jednoducho, a teda nájde sa, prirodzene sa nájde najslabší článok a do neho sa potom projektujú všetky teda tie slabiny, miesta, až zosilnie vôdzoká ako obetný baránok, každý si ho všimne, do neho sa vodí všetko zle, zlikviduje sa, vyženie sa von, až nakoniec vlastne zničený opäť sa tým spoločnosť očistí a zase začína žiť. A tento proces sa opakuje dookola, hej? Tento proces sa opakuje. Teda zase, ľudia žijú veľa zápokojne, pokiaľ sa to napätie nevznikne a opäť sa to spoločnosti opakuje. Teda ako keby tento proces mimézy bol kultúrnym procesom, ktorý ukazuje, ako spoločnosť dýcha, ako žije. Dobre. Poďme teraz, mám 3 minúty, ale budem išiel 3 minúty. Či to sa vyčerpal první stranu, tak to je maximálne. Maximálne 5. Žiadne, ja vlastne musím zakončiť. 7? Nie, pokojne. Chcem povedať teda, že poviem to, dobre? Podstatné je vychádzanie zo seba. Ak človek chce, ak sa kultúry chcú niečom spojiť, musia nájsť, musia sa sami chápať, nie ako kultúru uzavretú samú v sebe, ale musia sami seba chápať ako kultúru, ktorá je schopná seba presahu vychádzania zo seba, výjsť zo seba. Teda nebyť ako človek, ako jeden teolog Morpan hovorí, homo incurvatus in se, zakľúčený v sebe, ktorý v izolácii sa seba pohltí a zničí a zanikne, ale ako kultúra a človek otvorený, a to vychádzanie zo seba je predpokladom seba zrelatívnenia. Vychádzanie zo seba je predpokladom seba zrelatívnenia. Relatívnosť alebo zrelatívnenie nevnímajte ako negatívny pojem, je to veľmi pozitívny a ako tak hladný pozitívny pojem aj v teológii, ale je to podobné aj vo vzťahu, to znamená aj tam vychádza Kantčík Burda zo vzťahovosti ľudí a trojice, to znamená aj vy, keď vstupujete ako muži do vzťahu so ženou, alebo naopak ženy do vzťahu s mužom, v každom prípade, ak vstupujete do vzťahu, zistíte, že musíte seba zrelatívniť. Ak seba nie zrelatívnite, a to poznáte vlastne skúsenosti,
aj keď ste mladí, do vzťahu vstupujete. Ak chcete ostať vy absolútni, tak toho druhého vedľa seba zničíte. A ten druhý vedľa seba nebude rásť, nebude sa dobre cítiť vedľa vás a zo vzťahu pôjde preč. A to isté platí o kultúre, a teda o človekovi samom. Vychádzanie zo seba znamená seba zrelatívnenie. Schopnosť seba zrelatívniť, nie seba zabsolútniť. A iba vtedy môže vzniknúť vzťah. Vychádzanie zo seba znamená, že ste ochotní zrelatívniť svoj domov, seba samého. Povedzme, práve že Buda opisuje ako to nazvať, nie filozofiu, ale povedzme filozofiu putníka, ktorý tým, že vychádza zo svojho domova a ide putovať, tým zrelatívňuje svoj domov. A tá púť, vydať sa na púť, tá logičnosť človekovi, že má tú ochotu vyjsť zo seba, vydať sa na púť, znamená, že má v sebe schopnosť seba zrelatívnenia, nie seba absolutizácie. A toto by mal človek zažiť, a ak sa naštartuje na tento proces, seba zrelatívnenia aj kultúra, nájsť v druhom niečo a potom nájsť niečo, čo ich môže spájať, to trans, tak potom môžu žiť vedľa seba. Ale ja som to isto nepovedal, tak som to isto nepovedal, ako som to chcel povedať. Takže stále to ostáva otvorené, ale nemám viac času, takže nechcem obrať túto takto konferenciu o čas. Ďakujem. Je prostor pro jeden, dva dotazy. Já bych se ptala, doporučil byste to kvůli studentům? Ano, já jsem se nedostal ani k tomu, ako komentuje všetkých seba kolegov. V každém případě ano, je tam veľa tém, které jsou velmi zaujímavé. Antropologicky, ale vůbec, povedzme, sociologicky, psychologicky, veľmi pekná psychológia vzťahu, povedzme, to, čo vás môže zaujímať, ale vôbec aj to, že vstupujeme naozaj do tohto života, čo my na Slovensku veľmi nepociťujeme, hej, takže ak ja som, povedzme, bol aj pozvaný k vám, k tejto téme, u nás stále, povedzme, u nás ako nezažívame ešte túto inakosť, altruitu, že by sa nejako na Slovensku objavila, u vás je to oveľa aktuálnejšie, isto, hej, takže odporúčam ňu v každom prípade. Takže to je dobrá zpráva, že doktor Burda bude klasikem nejen v Praze, ale možná i v Košici. Ještě jeden rychlý dotaz? Nic, nikdo? Tady přece jenom, ano. Nahlas pořádně. Ty jsi mluvil o tom hledání něčeho univerzálního. A vlastně mně to víc připadlo podle toho schématu, jakoby zhledal něco jako suprakulturního než transkulturního, jakoby něco univerzálního, co by měly ty kultury, nějakou služku, kterou by měly společnou. Já si myslím, že ještě je druhá cesta, totiž ne najít něco, co je společného, jo? Ale najít nějakou dynamiku, která navzdory tomu, že ty kulturní hranice nás oddělují, tak navíc potenciál je překročit. Jo? Já možná teď to říkám úplně srozumitelně, ale mě jde o to, že vnímám, že je velký rozdíl, než najít takovou nadkulturní složku, nebo řekněme průnik, co mají ty kultury společného, na čem se všichni shodneme, nebo metaforicky nějakou bezcelní zónu těch rozdílných území, tak spíš navíc ten univerzální potenciál, a teď já bych neřekl ani kultur, ale lidí jednotlivých kultur ty hranice překračují. Potenciál v té které kultuře. Ano, ano. Skôr já jsem to transmyslel, jako, ak jsem já to pochopil, to je něco, co stojí nad, ale ta cesta Františkova je skôr metafyzická. Ona si možno nehovorí ani o tom potenciáli v tej vlastnej kultúre, aby ľudia boli schopní, ale skôr o tom, že tu niečo je metafyzické a keby to každý uznal,
tak na tom se můžeme stretnout. Jo, jo, a já říkám, vnímám ještě jinou perspektivu, totiž to trans nebrat, co je nad námi, to by spíš řekl, já bych řekl suprakulturní, ale transkulturní, jak můžeme, kde v sobě, navzdory těm rozlišnostem, najdeme potenciál, jak ty hranice překračovat. Jestli je to srozumitelné. Ale musí být něco, co nás všetkých presahuje, tak jsem to pochopil, lebo ináč ta najsilnější kultura se může stát, že obíme ty slabší a v podstatě vznikne diktatura. Lebo každá kultura je nerovnako silná. A ak by sme vycházali iba z jakési imanencie, tej potenciality a sily, tak či potom nevznikne to, že ta najsilnější kultura sa presadí potentně, prepotentně a to trans určí ona, či vlastně se nevznikne potom to. No já se obávám, že kdyby jsme definovali i něco, co je jako nadkulturní, tak to stejně bude kulturně podmíněno. Ano, to je i v té knihe, definice. To je v té knihe, a nevím, či to Vindenka jste to kritizovali, alebo či vlastně. No. A to je v té knihe, že či... Já jenom chci... Tuším, že to byla ta rozprava mezi Františkom a Vindenkou, že právě že to, že či to nebude vždy iba kulturně podmíněné. Já myslím, že ten, jestli do toho vstoupí ten dotaz doktora Hojde, je hodně jako případný a vhodný. A myslím si, že se k němu vrátíme během té diskuze, jo, té poslední hodině, protože určitě nepatří těm stručným, ale jako je to ta zásadní věc, o které se asi budeme chtít bavit potom, že to je pro nové diskuze. Jo, čili já jenom ještě dokončím metaforicky, nehledá pro mě ta transkulturalita není hledání společného území, na čem se shodneme, ale spíš hledání cest, jak navzdory, jak lidé, kteří jdou svou cestu životem v jednotlivých kulturách, mohou nalézt potenciál překročit hranici kultur, překročit hranici k jiným lidem. Jo? Čili možná ani bychom pak nemuseli hledat ten obraz člověka, který bude společný, ale spíš hledat potenciál člověka sebe překračovat, to je trošku něco jiného. No a to je možno právě, aha, tak potom ta odpověď zní možno schopnost seba zrelativně. No, když jsi říkal o tom křesťanském obrazu člověka, tak mě tam napadá možná jako ty nekonečné hlubiny srdce, jo, nebo to, že každý člověk pro sebe, nebo taková ta transcendentální reflexe Raderova, to vyžadování toho jako nepodmíněného obdarování. Já využiju svůj trans pravomoc. Vstoupím tady do toho, vyhlásím. Poděkuji teda za příspěvek na tu následnou diskuzi a vyhlásím přestávku, která bude zhruba 10 minut a krátce po třetí hodině bychom pokračovali.